Toto by som hovoriť nemal, ale stáť na to. Keď chceš kontakty na všetky firmy na Slovensku plus ich telefónne čísla a to všetko zadarmo, tak sleduj ďalej. Otvor si Google mapy a napíšem tvoj níž plus kraj. Je tam napríklad Zubary v Bratislave. Dáš vyhľadať, scrollneš dole, poskroluješ všetky, lebo chceš, aby ste načítali. Následne, keď máš všetky poskrolované, tak otvoríš si extenziu Data Miner, dáš scrape this page, klikneš na page scrape, zvolíš recept Google Maps list scrape 2025, pozri sa, či to máš všetky informácie, ktoré potrebuješ, meno firmy, máme tu aj recenzie, telefónne čísla a web stránky, to je najdôležitejšie, dáš scrape, download potom CSV file, otvoríš si Google Sheets, klikneš na file, import a uploadneš CSVčko. Import data a máš. Už si ho upravíš ako máš. Chceš môj template na pekný sheet, tak kľudne mi napíš do komentáru Excel a uvidíš, čo stane.